Hello, guys. Uka, poď už, Kaja. Kde sú čiplíky? Kde sú to? Za tebou. No, ideme hrať pravdu o dvehu. A toto dám na YouTube, ty vieš o tom. No, ideme na to. Daj mi takú. Máš špinavé nohy, ty. Sáška. Ty, No, kúčku. Dobre, ideme na to. Kto ide prvý? Ty, sa mňa pýtaš. Pravda o dveha. Pravda. Pravda, že si zamilovaná do Lukasa. Áno? Áno. Dobre. Teraz ty. Pravda alebo dlhá? Pravda. Aby si odpadla. Nie. Pravda, že ľubíš Lukasa? Neviem. Ako kamaráta? Veľmi. To je Lukas s Tomikinou. A to babka. Vuj! No, poďme cicať. No už. Ty sa mňa pýtaš. Pravda, dveha. Pravda. Ako sa volá tvoja buffa? Kaka. No. Káča. Kaša. Pravda, že si minule chcela, alebo niekedy chcela pozerať porno. Pozerať? To srandy. Dobre. Tak ty. Pravda alebo dvaha? Pravda. Čo? Pravda? Dveha. Dvaha? Opiči, kde je Karin? Dať Karine facku. Ale tak nemusela si ma tak... Tiu. Úplne tohle. No. Pravda, dveha. Pravda. Pravda, že ti napíše Lukáš, že ťa opustil. Pravda, že by si hodila telefón na zem. Mobil o zem. Ale tak aj by som ho rozbila. Nie, že iba takto, že... Neviem. A keď nie to, tak niečo by som urobila. No, Teda nebudela. odvaha. Ideš napísať cez môj Instagram. Piči. Na Instagram, No. že... Povedz kedy stop. Stop. Dobre. Je to Karin. Napíš jej niečo, čo chceš. A... Ja som Marko. Prečítaj to, čo som ti napísala. Prečítaj to na hlas. Ahojte, Karina. Ja ťa strašne milujem. Aha. No, niečo mi píšte. Niečo mi. Omelak díve. Ja teba. Aha. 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 No dobre. Voda.
pravda, že povedz meno, kto je najkrajší na svete. Môže to byť dievča, môže to byť chlapec, môže to byť trans. Lukas Kevin z voda. Ty píča. Okay. No, teraz ty. No, ty sa mňa pýtaš. A pravda odvaha. Odváha ti už dám radšej. Poď zatancovať to, čo si pred chvíľou tancovala. Musím otočiť kameru. No. Ale to. A nie, tak si robila. No, to ci nie jest. Ale tak to si robila. No jest, zostaw. Ja by si zdochla. Čisto sam dala, samo. Ja som rozdala. Lebo klikla na niekoho. Aj. O. No. Ešte poď. No. Veľa. Pravda. Pravda, že je... No, nie toto. Je Noemi strieda chlapcov. Je Noemi, že strieda chlapcov. Hej, podľa mňa... Neviem, kde je moja kamarátka, ale zas... Podľa mňa. Pravda, odvaha. Pravda. Pravda, že... Keď si tu včera nebola, Karin sa pýtala Lukasa také otázky, Čo, aké? že či by... Že kebyže nevie, kebyže sa... Do piči, počkaj. Že čo by urobil. A on taký, že však by sme si adoptovali. Alebo potom, že či by mi kúpil mobil, kebyže nemal. A on taký, že hej. Ja vám budem dávať otázky, hej? Dobre, jenom dávať otázky. No, pravda, kaj, alebo ja, pravda, Pravda. Pravda. Ak si mohla na svojom tele zmeniť jednu vec, čo by to bolo? Postava, isto. Buď postava, alebo tvár. Prečo to je máš pekné? Tvár máš pekne. Máme otrasnú. To je pravda, alebo mám? Čo ja viem, daj pravdu. Daj pravdu. Alebo odvahu. Alebo nie, alebo ba. Daj pravdu. Aký najdivokejší sen sa ti snil? Najdivokejší. Ja rúkať mám vedieť. Jaj. Takže. Ideme Sem toto. poď. Najdivokejší to je taký, že... To bolo Keď si to... jebala. Kde vyteká? Už je vypité. Píte je vypité. Už je ryb. Už je ryb. No, Už je v hrobe. najdivokejší môj sen bol, že... No, poviem dve, hej, také, že smutné, také, že čo som normálne, som to Ale urobila ja ja. taký myslím. Poviem ti dve, ale to bolo také trápne. Ty kurva. No, prvý bol taký ten dobrý, idem Ty povedať. si hej. pozeráš. Že to není dobrý, ale taký smutný, hej. Že som chcela zabiť mamu v garáži. Fakt, to som fakt, som snívala, že som zabila mamu v garáži. Bez V piči. karanténe. No a taký divoký, že... Počkajte. Že, nie, že sme išli robiť omegu
a že tam nám niečo povedali a že tiež sme hrali nejakú takú hru a že nám dali, že máme urobiť niečo hrozné, hej, čo by nikto neurobil do piči. Ja musíš pokračovať, ja už viem. Nie to. To sa mi snívalo, že sme mali iba nohavičky. No ja som mala iba nohavičky. A potom sa im on mal iba trenky na sebe. Že sme išli tak von do piči, normálne sa prechádzali. Toto bol môj nadivoklý si, ty koko. Ja. Ale sny sa plňa niekedy je realitou, keď toto sa stane som z piči. No, Pravda, odvaha. pravda. To bolo také. Pravda. Pravda. Kto v tejto miestnosti má podľa teba najkrajšie oči? Kaja. Také. Kaja, pravda, odvaha. Pravda. Mal si niekedy sex na promenade? Ale prečo mne takéto? Lebo si štetka. Či čo? Pochyboval si niekedy o svojej sexuálnej orientácii? Hej. Hej. Nie. Akú najbláznivejšiu vec si urobil, keď si bol opitý? To komu? Nie? Neviem, sa mi zdá, že som máme dávala ruky do nosa. Ale dajte už odvahu, vy piče. Dobre, odvaha. Ne, teraz ja. No, ide via, hej. Liaka, pravda, odvaha. Odvaha. Napíš niekomu správu, ako si to mohol urobiť. A môžeš mi dodnes piť, to je tvoja odvaha. No komu? Lukasovi, ako si to mohol urobiť? S ním všetko, toto nie je normálne. A nedávaš také, že o 18 plus alebo o ňom. Aj teraz je, lebo som nás plus. Počkaj, držte piči. Držte piči. Piče. No ukazuj. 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 Ja do piči. Bye bye guys, mám 1%. Kámo, ja rýchlo píš. A dám ti môj telefon. Jaj. Na. To je pravda, odvaha. Odvaha. Zašepkaj do ucha sexuálny návrh spoluhráčovi, ktorý sa ti kúpil. Tady nejaký taký fasný. No. A čo mám urobiť? Zašepkaj do ucha sexuálny návrh spoluhráčovi, ktorý sedí presne oproti tebe. Ale jak To myslíš, že či ide? Ale vieš, tak sexuálne musíš. No, dobre. Možno? Pravda, odvaha, Lia. Odvaha. Odvaha, mám 27 sekúnd. Ideš mi dať na nabíjačku mobil? Nie. Vypadla si. Rýchlo chodaj na nabíjačku. Ne, chodaj na nabíjačku. Moje pláve. Ale Lia, nie tak rýchlo. Uf, mamo. Uf, mamo. No percento.
svinia. No poď, môžeme. Ja, ty si to pozerala? Ja ne? Ty prečo to vyhľadáme? To ja idem vyhľadať pravda, odvaha, ale aj to mi vyjde. Lebo ona mi to ukazuje. Oh. O, Rýchlo, lebo mám... 26% do piče! hej. Takže pravda, odvaha. Odvaha. Hráš? Pardon. Tancuj 1 minútu bez hudby. Čo mám to? Hoci čo. Makarena. Alebo tak. Ale 1 minútu, budem ti počítať 1 minútu, hej. Emma the bee. Jaj. Ja ešte nie, 1, 2, 3. Karin taká, že... Ale nemohla nič povedať. Čo, ja neviem, čo tancuje. Zvládla. Ja, pravda, odvaha. Daj, ty Odvaha. už pravdu. Či odvahu? Svoj tvoj kód. Už zase hnusno, no. Pošlite hlasovku. Nie, počkaj, nie toto. Zverejnite trapnú starú fotku na svojom Instagramovom príbehu. No to A ja hráči robím. vám ju môžu vybrať. Ale ja nemám žiadne také. Máš. Tu, čo sedíš a tak sa pozeráš do kamery, tu dáš na Instagram. Ktorú? Tu. Čo si povedal, že si tam veľmi trápka. Jebe, ja neviem akú. Ukážem, ale neviem, čo tu myslíš. Ešte sú čipsy. No, dá. Kde tu mám nájsť takú fotku? Hami, hami, ham. Hami, hami, ham. Až na to, že ju tu nemám. Máš na to Kaja 30 sekúnd. Raz, Jebe, to nenájdem. 3, 4, 5, 6, Karin, môžeš ísť spať, lebo to nenájdem. 8, Ukáž, ja ti vyberiem. 9, Počkaj. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, Mám. 25, Tuto? 26, 27, 28, 29, 30, Ale aj tu mohla dať. Aha, aké peniaze. By si to chcela. No, Karin, do piči, ti takú najebem. no už poď. Nechajte niekoho iného, aby zverejnil status na vašich sociálnych sieťach. Daj sem tvoj mobil. Ale niečo trafne dáš ti takú vlastne. Ale ona to vie vymazať.
No, nemôžem. Obyčí. Ukáž? No, určite niečo. Iba sa pozriem, Ale nefunguje mobil. Radšej napíš počty hlasov. Určite. Ale video nie. Zavolá mne helikoptéra. Mám puding, počkaj. Boli vonka. Také dobre bolo. Nie! Nie! To si nepovedala! Tá povedala. Nie! Si povedala fotku! Si povedala... Môže byť. Ja to pochopím. Zaberiem. Fotku nepísať! Dobre, nevyvážam, to slúbujem na Honzu. Ale iba napíšem Lukášovi, že nie. Nie, slúbujem na Honzu, že to nevymažem. Slúbujem na Jej! Ale nevymáš to. A tu 5 sekúnd to nemáš. Čo tam si napísala? Zamražení. A tak nebudú veriť. To som, no, jest tento krá. A keď to píšeš tak práve papa. Daj dole ten mobil. Počkaj, musím napísať, že... Áno, tata. Ale nie, to potom napíšeš. Keď oni ti napíšu. že Čo to mi má- nenapíšu? Napíšu. Iba nikomu inému. Nie, A ja tam mám sesternicu krstnú a... Napíšu to 5 minút. Dobre. No, vypni telefón. Vypni, lebo nebudeš tam žiadny. Ja Franka rozkopem. Ukáž. On sa pýtal. Čaute. Lianka a Liuška. Leknete, odoberete follow. Bye bye. Vidíme sa zajtra.